Dobre, čaute, ja vítam vás u nového videa aj s týmto tu oranžovákom. Dneska ideme tuto na tento ľadový ľad. Sľahšie, ja som 50-kový, ty si koľkátky. Ja som 40-kový, no ja mám 40 kg. Poď! Bro, ak spadnem, tak s tebou sa nekamarátim. Ani nekamarátim. No poď, lebo sa už naplne vodou. Naplne z toho. Nechcem umrieť. Býva, neviem. Nie, on má tam. Vyskúšame si pyrotechniku. Nič, čo uvidíte v tomto videu, neskúšajte doma, lebo by to mohlo skončiť. Nie? Tak to... Tak to sám pozri. Ale to je po tým pevnej. Aj to, po tým... Môžem sa aj pevne po tým. To je voda. Ale čo ak pod tým to nie je pevné? Máte predstavu, vezmu dačo chyť. Prosím, dajte nám také odbery, lebo YouTube nám stále zakazuje tieto videá, pyrotechnické také. Pyrotechniku a také. Zakazuje nám to. Tuto je hlboká. To je hlboká! To je hlboká. Sám, ja to už serem. Tak dobre, daj to tam. Zavaľ to! No nic. Normálna, jeden človek nie vie. Ponor to! Dobre, pozeraj. Kapala. Čo? Bolo slab. Ty si kľavý. Pozeraj. Kto by to hodil? To bol slab. Poď sa, to sú dierky. Hoď to do nej, hoď to do nej. Hoď tam dať. Tam nič není. Čum tu bol bobír. Nie, hoď tam búlku. Ja to vidím. Dobre. Došao sam da te ubijem. Eto dotle, opa, Chceš ruku. Daj mi ruku. Zober mobil. Zdaj sa ťa von, lebo zamrzneš. Ty to dáš. Kámo, to bolo dobre. Dobre ľudia, my sme to vyšli a Matej si zlomil ruku. Asi. Ale je v pohode. Dobre, takže čaute, dúfam, že sa vám toto video páčilo.